Takže čaute, moje meno je Servo, vítam vás dneska u nového videa. Dneska toto bude na survivali a samozrejme, ako vidíte, hrám na telefóne. Z jedného z prostého dôvodu je to, že mi napadlo, že by to mohlo byť to veľmi dobré video. A keďže nemám najvýkonnejší telefón, takých, že 50 fps mi to dáva, aj viac, keď sa mu chce. Tak ideme urobiť prvo, že TNT testík. Takže tu to hodíme do pár TNTčok. Inakší ľudia, za to mohli by ste dať like a odber. Sa blížime ku 50 odberateľom. A ako ste si všimli, už som strašne dlho nevydal video. To není najlepšie. Spravedlňujem sa vám za to. A ideme tu naskladať tie TNTčka. A áno, hrám na staršej verzii. Lebo neviem. Bude celkom dobrá. Ale na PvP, keď som na Hypixely. Aj tam si môžeme zahrať teraz. V tomto videu. Ale asi skôr nie, lebo toto bude video o tom, ako idem crashnúť celým telefónom. Takže asi tak nejak. Keď si do komentáru RIP server telefón. Ak by ste sa pýtali, aký mám telefón, mám Motorola E14. Takže asi tak nejak, no. Takže ideme to odpáliť. A máme lag. 2 fps 1. Fúha. Takže toto, ako vidíte, bol veľmi super výbuch. Môžeme si dávať takto myšku. Myška nechcem nejak. To je jedno. A tak no. To je také video proste, to je čarodenica. Také video informačné, že som proste furt späť. Aha, budem natáčať videá. Tak nejak no. A takže chcel by som sa s vami rozlučiť s týmto videom. Takže dajte like a odber. A určite sa s vami s touto.